očakávanie a teším sa na víkendy. Čo by si odkázala fanúšikom Baobabu? Bolo to tu super, ale bolo to tu krátke. Bolo to tu veľmi super a odporúčam sem ísť. Bolo to úžasné a už sa teším na ďalšie časti. Je to zábava, je to zaujímavé. Fanúšikom Baobabu a potenciálnym účastníkom určite to odporúčam. Je tu kopec srandy. Vidím tu jednu paličku na tej baterke, tak mi napadá taký krátky príbeh. Môžem? Niečo, čo by si odkázal fanúšikom Baobabu, čo odkázal? Fanúšikom Baobabu. Pre fanúšikov Baobabu mám taký krátky príbeh. Odporúčam aj ďalším generáciám.